preto, aby sme tam netrávili možno celé dni a celé hodiny za hrncami. Áno. A preto vám poradíme, že akých šikovných pomocníkov si zaobstarať. A vieš, čo je na tom zaujímavé, že ja som počul o týchto inteligentných pomocníkoch, že tie môžeš nechať jednoducho takto a oni si splnia svoju robotu a nemusíš vôbec pri nich byť. Presne tak, ako respondent, ktorý by mal porozprávať o tom, že ako to všetko funguje. Pani Feranková, príjemné dobré ráno vám želám. Ale tak to bola názorná ukážka toho, že môžete si pokojne odskočiť. A ako je na chate? Prezrate nám. Dobre, tak to má byť. Tak sme v živom vysielaní, aj takéto veci sa stávajú. Poďme si predstaviť jednotlivé tie inteligentné hrnce alebo tých pomocníkov, ktorí naozaj nám uľahčia tú prácu, ak si chceme na tej chalupe najmä oddychnúť, aby sme nemuseli tráviť niekoľko hodín za nimi. Títo pomocníci sú efektívni, rýchli, naozaj to máte bez práce, pretože tieto hrnce všetky majú niekoľko funkcií vlastne zahrnutých v sebe. To znamená, že jediné, čo vy potrebujete, je vložiť potraviny do toho hrnca, zvoliť správny program a nechať ho variť za vás. Pretože on spraví všetko, on si nastaví čas, on si nastaví vlastne teplotu a vy potom už len prídete, vyberiete jedlo. Multifunkčné hrnce sa vyznačujú tým, že dokážu uvariť viac jedál. Či už sú to polievky, dokáže udusiť, dokáže upiecť, môžete napríklad variť jogurty, džemy pre deti, pukance, fondy. Ale asi naraz to nepôjde, nie? Že na jednom poschodí budem robiť nejaký dezert, na druhom poschodí budem robiť hlavný chod a potom ja neviem, čo ešte predjedlo. Postupne. Takže záleží od toho, čo si zvolíte, čo chcete, tak to si tam v podstate vložíte, či už je to polievka alebo nejaké mäso alebo rýža. Čiže uvarí, upečie všetko. A keď hovoríme, že sú to inteligentné spotrebiče, tak tam existuje nejaké prepojenie medzi týmito spotrebičmi s našimi smartfónmi, alebo toto zatiaľ prítomné nie je? Čo si máme predstaviť pod tým inteligentným? Inteligentný znamená, že majú množstvo funkcií, čiže jeden spotrebič vám zastane viac funkcií. To znamená, ako som povedal, či už uvarí polievku, udusí, urobí prílohu, nejaký dezert, alebo teda nejaký rýchly pokrm pre deti. Čo sú výhody takýchto spotrebičov? Pre koho sú vhodné? No, nemusíte pri ňom tráviť v podstate veľa času. Vhodné sú napríklad do menších kuchyň, do letných domčekov, do letných kuchyň, na internáty deťom, takže tým, že vám ušetrí čas, ušetrí ho tým, že len to tam vložíte a idete sa napríklad na chalupe opalovať. Len tu vzniká teraz asi u každej gazdiny a gazdu taká prirodzená otázka, že OK, ale to ma učili od malička, že nemôžem jednoducho hrnce nechať tak, lebo mi to všetko zhorí. Tak vy hovoríte, že môžem to nechať tak čo mi zaručí to, že neprídem a nebudem tam mať uhlíky miesto? Napríklad sú pomalé hrnce v ponuke, to znamená, že na trhu, to znamená, že vy si tam jedlo vložíte, ten hrniec varí síce dlho, ale pri nízkej teplote, zachováva všetky nutričné hodnoty jedla a nepripáli sa to jedlo, aj keď len zabudnete. Ďakujeme veľmi pekne za tieto zaujímavé tipy. No a teraz tu máme jeden tip pre vás. Chystáte sa na chalupu a namiesto varenia chcete radšej tráviť čas s rodinou? Máme pre vás pomocníka, ktorý vám uľahčí život v kuchyni. Zapojiť sa môžete do súťaže o multifunkčný hrniec značky Senkor, ktorý pečie, varí, vysmaža, frituje, aj grilluje, uvarí rýžu, džem či jogurt, pripraví fondy, ale aj pukance napríklad pre vaše deti. Kliknite na Facebook profil Telerána a pod súťažný príspevok napíšte, ako najradšej trávite voľný čas na chalupe. Výhercu vyžrebujeme v Teleráne 27. mája. No a cenu do súťaže venuje sieť predajní Planeo a e-shop planeo.sk. No, to sme si teda povedali jeden spôsob trávenia voľného času. Ďalší spôsob trávenia voľného času je, že